Ako práce na tomto školskom zariadení pokračujú, sa bola pozrieť počas kontrolného dňa primátorka mesta. Podľa zmluvy by mali byť ukončené do konca októbra. Ale samozrejme, že ešte je veľa roboty pred nami, takže verím, že sa to zhotoviteľovi podarí nakoniec teda v dohodnutom termíne uskutočniť. Rekonštrukcia materskej školy je komplexná, pozostáva z nového kúrenia, rozvodov elektriny, výmeny okien, dverí, sanity, strechy, zateplenia. A samozrejme doplňajú sa už aj také prvky bezbariérovosti, plošina, čiže bude to veľmi dôležité, že aj takéto deti budú mať značným spôsobom uľahčený prístup do tejto budovy. Celkové náklady na rekonštrukciu materskej školy sú 800 000 eur. Projekt je rozdelený a realizovaný v dvoch častiach. Tá prvá je financovaná iba z mestského rozpočtu. Je to teda tá rekonštrukcia takej tej pôvodnej budovy, tej základnej hlavnej budovy, kde teda boli vynaložené prostriedky cca 400 000 eur. Druhá časť je financovaná z mimorozpočtových prostriedkov. Tie samospráva získala vo výške 400 000 eur. V tej druhej časti v jednom z pavilónov sme vytvorili novú triedu, čím sa zvýši kapacita o 20 detí. Súčasná kapacita škôlky je 100 detí. Po vytvorení novej triedy ich bude 120.